Ahojte, volám sa Miroslav a vy sledujete YouTube kanál CNC Frezar. Pracujem na tomto stroji, je to veľká portálová fréza, ktorá má nosnosť 6 tón. A firma Makera mi poskytla ich CNC frézku, štvorosú, malú, a vyzerá asi takto, aby som na ňu spravil recenziu. No, myslím si, že sám to asi nezvládnem, tak si prizvem k tejto recenzii nejakého odborníka, ale neviem, kde by som ho našiel, skúsim ho pohľadať. Počúvaj môj, ty by si vedel niečo o tejto mašine povedať? O tomto? No. Samozrejme. Dostal som to na recenziu a nemá mi kto pomôcť tým. Kto iný, ak nie ja? No tak, no dobre, tak sa dohodneme. Ruku na to. Dobre. Toto je môj kamarát Andrej, ktorý mi pomôže s touto recenziou. Už niekoľko takýchto strojov zostavil, aj sám, takže on je najviac fundovaný k tomu, aby mi k tomu niečo povedal. Takže niečo povedz. Čaute. Čaute všetci. Som veľmi zvedavý, čo táto mašinka dokáže. A uvidíme spolu. Najprv sme si spravili nejaký taký unboxing, ktorý sme si nahrali. Všetko vám tam predstaví, čo tam vnútri je. A v budúcom videu si spravíme plnohodnotnú recenziu. A čo? No poviem tak, že sám som zvedavý, čo tento stroj všetko dokáže. Keď som videl, aké vybavenie vám vlastne k tomu prišlo, tak bude to podľa mňa strašne veľké prekvapenie. No, budeme vidieť, čo z toho nakoniec vyjde, či to bude... Jošo! Môžete mi napísať dole do komentárov otázky, ktoré by ste chceli vedieť bližšie k tomuto stroju. A čo vás tak zaujíma, aby som vedel, na čo sa mám sústrediť. Takže v budúcom videu, ktoré bude možno o mesiac, sa kompletne pozrieme na tento stroj. Takže čaute. Čaute. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Balení stroja sme našli tieto záhadné krabice. Poďme sa teda pozrieť, čo obsahujú. Ako vidíme, máme tu štvrtú rotačnú os. Ďalej, máme tu nejaké materiály na obrábanie. Máme tu laserový gravírovací modul plus ochranné okuliare.
Ďalej tu máme ďalšie materiály plus fresky. Tu máme upínanie plus ďalšie frézy. Sada je pekne zabalená. A ako posledné, tu máme držiak na telefón. Tu máme ďalšie fresky. Samozrejme, Total stopku, USB kábel, ochranné okuliare, napájací kábel, máme tu drôtovú obrobkovú sondu, ktorá už je založená v mašine. A ďalej tu potom máme držiak na telefón, ktorý sa šrobuje priamo na stroj. Plus tu máme ešte ďalšie fresky a ešte nejaký mikrospínač. No a tu je čo? No, tu sú fresky. Máme nejaké upínače. Upinky. Tu máme samotný upínač na nástroje. Klieštiny. Uholník. A toto máme ešte do klieštiny ešte prevodník na menšie fresky. Adaptér. No. Tak my to dneska skúsime nejako spojazniť a uvidíme, čo táto mašina dokáže.